Kamoši, vítajte na Aftermarket spolujazde. Sedím tu s Pištom, Pišta Královič, ktorého môžete poznať aj pod menom Fulcrum. Je to brutálne dobrý producent, výborný umelec, za mňa jeden z najlepších producentov na Slovensku. Vydáva aj na zahraničných labels, aj hráva v zahraničí, hrá aj na slovenských najväčších festivaloch. Jednoducho veľmi sa teším, že tu sedí vedľa mňa, ale zároveň je veľkým fanúšikom aut a má doma nainštalované Gran Turismo. Ale dneska hrá na volante, lebo inak hrá na joysticky, takže si ho odskúšame. No a teda skúsime si to znovu na našom obľúbenom Nürburgringu, Nordschleife. A teda pôjdeme na našej firemnej S13, zatiaľ iba virtuálnej. Dúfame, že jedného dňa aj naozajstnej. Môžeme podľa mňa odštartovať závod a ja ti idem dávať teda otázky z automobilového sveta. No. Povedz mi, aké sú tvoje, respektíve, aké top 3 auta by si chcel vlastniť? Máš 3, čiže môžeš si vybrať dailinu, športové auto, top 3. Top 3? To je ťažké. To je veľmi ťažké. Asi by som chcel, teraz skladám všetkých ľudí, ale určite by som chcel jeden z tých troch, Rimac Nivera. Skromne. Aspoň značím, čo to je. Potom, ak old cooler nejaký, tak, bože, toho je toľko. Asi R34, však nesmiem sa oné. A Skyline, takže auto to asi nemusím, že? Ja sa nemôžem pozerať do kamery, ja musím dávať pozor. No, dávaj pozor na treť. Dobre, tretie, ešte old cooler viac. Niečo ľahké. A máš na tie dizajnové auta? Áno, to Ježišmária, áno. No asi by som išiel z koncepty Lamborghini a Atom je jeden z mojich. Nice. Ja som si tu pripravil také špeciálne otázky o audiu v autách. Neviem, že či to je nejak príbuzné tá téma, ale mám prvú otázku, že do ktorej značky aut sa montuje audio JBL? Čiže po A Toyota, Fiat a Ferrari, po B Škoda a Lotus a po C do žiadnej sa nemontuje. Ja si myslím, že C. No, je to Toyota, Fiat a Ferrari. Ja som tiež nevedel, že JBL-ka sa montujú do aut. Ďalšia značka Bang & Olufsen, dobre to čítam? Bang & Olufsen, Fiat a Toyota, Audi, Bentley alebo Lamborghini a Seat a Volkswagen. Čiže Ačko je Fiat a Toyota, po B je Audi, Bentley a Lamborghini alebo Seat a Volkswagen. To by som aj povedal, že Bčko. Bčko, správne, čiže montuje sa do Audi, Bentley a Lamborghini. Potom tu máme ešte tretiu z takéhoto niečoho, značka AKG. Po A do žiadnej, po B Cadillac. Ešte raz. Značka Audi AKG. Po A do žiadneho auta, po B do Cadillacu a po C do Chevroletov. AKG. Rakúska značka. Z žiadneho. Do Cadillacu. OK. Dobre, povedz, ktoré auto si zahralo v najväčšom počte filmov? Ktoré auto sa objavilo v najviac filmoch? Akože model? Mám ti dať možnosti? No, ak môžeš. Po A Volkswagen Golf, po B Ford Crown Victoria, po C Ford Mustang a po D Toyota Prius. Ak je Ford Crown Victoria to policajné auto, tak vyberám si to. Tomu ver, je to pravda. Dobre. Ktoré auto dokáže vyvinúť najvyššiu rýchlosť z týchto, ktoré vymenujem? Momentálne aj teda rekord. SSC Tuatara. To viem, čo je. Koenigsegg Jesko Absol. To tiež viem, čo je, bohužiaľ. Bugatti Bolide. Áno, to je ten koncept, ale 4 kusy, či koľko sú? No, malinko, hej. Myslím si, že asi to SSC, nie? SSC sa hovorilo, že bolo najviac, ale je to trošku chyták, lebo vraj to teraz priznali, že nikdy nešli viac ako 500. A Koenigsegg išiel 531. Podľa informácií, ktoré som zistil. OK. Dobre, na akom aute jazdil preteky bývalý prezident Ivo Gašparovič? Seat Leon? Je to tak. No, nice. Toto, že si pamätám. Prečo si toto pamätám? Dobre, OK. Akej národnosti bol chlapík, ktorý navrhoval dizajn Bugatti Veyron? Slovák. Jasné, Slovák, volá sa Jozef Kabaň. Známa osobnosť. Aké vytunené auto bolo v klipe Riany? Dám ti možnosti. Po A vytunená Octavka, po B vytunená Škoda Rapid, po C vytunený Fiat Tipo alebo po D Nissan Almera. Klip Rihanny. Vybrala si to auto, že toto tam musí mať.
Fúha, a typujem, neviem vôbec. Ale bude to, to nebude tá Rapidka? Je to tá Rapidka. Áno. Oranžová Škoda Rabbit AK47 navrhol Adam Králik, alebo teda postavil. Dobre, toto bude, kámo, na teba na mieru ušitá otázka. Ktoré z týchto aut vyrobí vzduchový podvozok a dá sa takmer položiť na zemi? A ti nemusím ani dávať možnosť, ale skús. Nissan Murano, Citroën BX, Subaru Impreza alebo Citroën C4. Jasné, že dvojka. BX, je to tak. Je to brutálne stealth auto. To som mohol povedať v tých prioritách. No inak to je pecka, že to je strašné. Ty si to nemal v klipe? Také niečo? Mal som XM-ko. XM-ko, ale to je tiež bomba. Veľká vec. Čo sa stalo niekedy kriminálnikovi Lácovi Bašternákovi na jeho Bugatti Veyron? Po A. Prepadlo mu PZPčko, po B. Dostal papuču, alebo po C. Predbehlo ho Fiat Tipo. Sleeper. Radšej by som chcel C-čko. Ale dostal papuču. Škoda. Predstav si, že si ten meskač, ktorý si tam musí na automobile. To je strašné. Ktoré športové auto sa navrhlo a vyvinulo na Slovensku začiatkom 2000 rokov? Po A. TVR Tuscan. Čože? Po B. K1 Attack. Po C. Octavia RS Slovakia Ring Edition. No myslím, že K1 Attack, nie? Je to K1 Attack. Môj obľúbený koncov. Nie, prosím, dobre. Zatiaľ máme inak super čas, akože ideš veľmi dobre podľa mňa zatiaľ na to, že sa rozprávame. Strašne mi to nejde sa sústrediť na dve veci. Jak to ženy robia? Už sme boli na karuzeli, alebo sme ešte neboli na karuzeli? Ešte ne, už ideme. OK. Aký motor má prvá Fabia RS? Po A 1.8 turbo, po B 1.9 turbo diesel, po C 2-litrový atmosférický motor. Jednotková Fabia RS-ka. Bol to diesel, tuším, a myslím, že to bola 1.9. Je to 1.9 diesel, tomu ver. Akože veľmi neštandardné na to, že športové viac menej auto, ale zároveň veľmi efektívne, lebo však dalo sa veľmi dobre upraviť, máš dobrý krúťák, proste legendárne auto podľa mňa. Určite. Ideme. Toto už je druhý karuzel, takže už som asi tam bol. Prosím, dobre. Pekné kontrovanie. Aký najvyšší uvádzaný výkon mali všetky športové auta v Japonsku v 90. rokoch kvôli gentlemanskej dohode? 250 komún? No, dám ti možnosť. Dobre. Po A 260, po B 280, po C 300, po D 330. Myslím, že 280? Asi B. 280, je to tak. Dobre. 276 sa to niekedy uvádzalo, akože rôzne, ale hej. Ja vlastne áno, však Impreza vtedy mala aj tento. Aj Impreza, ale všetky akože tieto Eva a Supry a Skyline a neviem čo, a pritom Skyline, keď dali na brzdu, tak vytlačil aj 320 alebo Supra 330, ale 276 mali v techničaku, takže tak. Wow. Dobre, ktorá značka okrem Mazdy používala motor typu Wankel? Po A Nissan, po B Lada, po C Subaru alebo po D Peugeot. Prosím, tak toto počujem prvýkrát. No, ešte tam bolo niekde špekulanti. Povedal si Lada? Povedal som aj Lada. Lada vyberám. Je to Lada? Čo? Ty kokos 712, tak toto je veľký rešpekt, kámo. Veľký rešpekt. Môžeš to zaparkovať na krajnici a sme vybavení. Ďakujem ti krásne, bolo to super. Hovorím, teda počujem sa, všetko. Ale to sa každý spotí na tejto stoličke. Takže Pišta Královi želia z Fulcrum, ďakujeme a vidíme sa zase na budúce. Čaute. To akurát bola posledná otázka.